Od 1. novembra sa v mestskej časti Stred zavádza nová parkovacia politika. V útorok popoludní diskutovalo vo veľkej zasadačke mestského úradu o novom parkovacom systéme vedení Martinskej parkovacej spoločnosti s obyvateľmi. Konateľ Peter Gavorník odpovedal na otázky a pripomienky. Mňa sa to síce osobne netýka, problém parkovania, ale ide mi aj o ľudí, ktorí sem chodia do práce. Prečo ich máme diskriminovať? Prečo nemajú vybudované verejné parkoviska? Aby odstavné parkoviská, aby autá si mali kde nechať. Chápem, že títo ľudia sú ich to hnevá a že ich to rozčuluje, že musia platiť v podstate nemalé peniaze. Ale viete, našim prioritným záujmom je parkovanie rezidentov, parkovanie obyvateľov mestskej časti Stred, parkovanie rezidentov mesta ako takých. Pre nich v podstate máme režim napríklad odstavných parkovísk, kde môžu každý deň prísť, môžu tam parkovať 24 hodín, 7 dní v týždni a nemusia platiť ani euro. Aj keď nemáte akúkoľvek rezidentskú parkovaciu kartu, stále si môžete požiadať o rezidentskú kartu do tej zóny OP. A tá je bezplatná. Umožňuje vám parkovanie v podstate pod múzeom, umožňuje vám parkovanie pri plavárni na Novomestskej ulici, pod zdravotnou školou a pri súde. Hej, je parkovisko na Červenej armády. Čiže tieto odstavné plochy fungujú, pre rezidentov sú bezplatné a aj nerezident tam môže zaparkovať za relatívne menšie peniaze. Myslím, že tam je tarifa 60 centov na hodinu, pričom opakujem, že maximálna denná tarifa, ktorá je spoplatnená, je 7 hodín za deň. Pýtal som sa konkrétne ten, že na vlastníka bytu, aký je, že či je pridelené parkovacie miesto, že na čo to závisí. No. A je to tam odôvodnené, že musí byť trvalý pobyt, čo sa mi moc nezdá. Je to jednoznačná motivácia aj pre mesto, aby naozaj tí obyvateľia, ktorí v meste bývajú a dennodenne sa tu zdržiavajú, aby tu mali aj reálne trvalý pobyt a aby to mesto malo z nich aj v podstate tie podielové dane, ktoré mu prislúchajú, pretože viete, že tí ľudia, ktorí tu bývajú a nemajú tu trvalý pobyt, využívajú dennodenne infraštruktúru, využívajú dennodenne služby, ktoré to mesto poskytuje. To mesto im musí tie komunikácie udržiavať, musí udržiavať zeleň a tak ďalej. Máme momentálne dosť veľký problém s turistami alebo s ľuďmi, s Martinčanmi dokonca, ktorí zneužívajú rezidentské parkovacie miesta na to, aby parkovali, kde nemajú. Alebo aby parkovali, lepšie povedané, zadarmo. Takže myslím si, že tento systém bude výborný v tom, že sa budú títo ľudia môcť jednoduchšie kontrolovať. A tuším, sa to spomínalo aj nejaké auto, ktoré by mohlo chodiť. Myslím, že to funguje už aj v Bratislave. Napriek tomu, že parkovanie v centre mesta sa dotýka takmer každého Martinčana, do zasadačky prišli len 30 ľudí. Hoci konateľ spoločnosti zodpovedal na množstvo otázok, niektoré špecifické ostali aj s otáznikom. Je potrebné povedať, že nešlo o prvú diskusiu s ľuďmi. Celá táto agenda začala niekedy oktobri, novembri minulého roka, kedy vlastne rozhodlo aj mestské zastupiteľstvo na novembrovom zasadnutí, že táto téma sa má otvoriť, že sa má riešiť. Absolvovali sme dve verejné stretnutia s obyvateľmi, toto je tretie. Na obidve sme v podstate tých ľudí aj aktívne pozývali, išli letáky do schránok. Naozaj toto je práca v podstate už momentálne skoro 12-mesačná. Stretávali sme sa na niekoľkých pracovných skupinách. Každý poslanec mal ten návrh k dispozícii na mailovej schránke. Mohli dávať pripomienky, veď koniec koncov je to všeobecne záväzné nariadenie, to bez toho ani nejde. Mali sme pozvaného aj experta zo Žilinskej univerzity. Otázky smerovali napríklad na komplikovanosť rozdelenia mestskej časti Stred do viacerých zón. Niektorí mali výhrady k cenám za druhé a tretie auto. Ak k výške poplatku za parkovaciu kartu pre ľudí bez trvalého pobytu. Nikto, kto má trvalý pobyt v Martine, nebude platiť 500 eur, nebude platiť 700 eur. Toto sa týka len osôb, ktoré budú chcieť parkovať v centre mesta dennodenne a budú mať v podstate ako keby potrebu túto parkovaciu kartu zakúpiť. To znamená, osoby, ktoré nemajú trvalý pobyt v Martine, pre nich sa týkajú sumy 500 a 700 eur. Tieto sumy neboli v podstate vymyslené preto, aby sme znepríjemnili Martinčanom život, ale naopak, aby sme im ich ho uľahčili. Hej. Aby sme eliminovali ten dennodenný nával aut z okolitých dedín a miest a aby sa tu proste spravil s tým poriadok. Obyvatelia sa najviac obávajú, že keď si zaplatia za parkovaciu kartu alebo si kúpia lístok, nebudú mať kde zaparkovať. Je tu nejaká obava, že to parkovacie miesto si nenájdem. No ak si ho nájdeš teraz, tak nie je dôvod, aby po prvom 11. si ho nenašiel. Naopak, domnievam sa, že tých voľných parkovacích miest bude ďaleko viac a hlavne ich bude ďaleko viac pre rezidentov.
Jeseniová lekárska fakulta Univerzity Komenského v Martine za účasti predstaviteľov fakulty Univerzity Komenského, Univerzitnej nemocnice v Martine, študentov a ďalších vzácnych pozvaných hostí v utorok do poludnia slávnostne otvorila ďalší akademický rok. Samostatná lekárska fakulta so sídlom v Martine bola zriadená na základe vládneho nariadenia, ktoré nadobudlo účinnosť 21. júla 1969 a v uplynulom akademickom roku si pripomenula 55. výročie svojej existencie. Keď sme si upratovali v archíve, tak našli sme, nazvem to taký skvost alebo poklad, v koži viazanú pamätnú knihu internátu vysokoškolského a tam máme rukou vlastne písaný záznam z roku 1969 alebo 8, ktorý hovorí o tom, že bol to komplikovaný proces, ale že máme odkazovať ďalším generáciám, že treba si pamätať to, čo bolo dobre a to my chceme rozvíjať a naozaj si to pamätať a posúvať ďalej. V tomto roku bude na akademickej pôde študovať viac študentov v odbore všeobecného lekárstva ako v tom uplynulom. Mali sme v lani 118 študentov prijatých do prvého ročníka, keďže sme sa zaviazali prijať o 30 viacej oproti tomuto počtu. Musím povedať, že máme 149 študentov v prvom ročníku. Do prvého ročníka nastupuje aj 101 zahraničných študentov. Fakultu navštevuje aj spolu s nelekárskymi štúdijnými odbormi 1750 študentov. Súčasťou slávnostného otvorenia akademického roka je každoročné oceňovanie osobností, ktorých pracovný život je zviazaný s fakultou a Univerzitou Komenského a významne sa pričinili o jej rozvoj. Pamätné medaily sa udeľujú za životné jubileá či pedagogicko-výskumnú činnosť. Na slovenskom medzinárodnom a odbornom poli reprezentujú vysokú školu v rámci projektov a súťaží šikovní študenti, ktorým boli odovzdané akademické pochvaly. Veľmi sa teším na každé toto otvorenie z akademického roku. Chodím a chodím veľmi rád. Dnes som mal aj tú česť, že som bol medzi ohodnotenými. Dostanem teda cenu dekana a samozrejme som aj z toho veľmi rád. Som tu dnes preto, lebo prišla mi vlastne pozvánka za ocenenie. No a konkrétne sa jedná o Mad Games, ktoré dostaneme aj spolu s mojou kolegyňou Ninkou. Ja sa určite teším, som rád, že sa zase dačo nové naučím, keďže už idem do 3. ročníka, tak to bude troška viac klinické. Troška sa dostaneme do nemocnice, styk s pacientmi nám prospeje. Máme naozaj nabitý rozvrh a už sa tešíme, že konečne smerujeme aj do nemocnice. Pedagog a vlastne študent, naozaj super vzťahy medzi nami sú a takisto medzi študentami navzájom, či už vlastne v jednom ročníku, alebo aj na celom intraku, takže za mňa úplne skvelé a všetkým odporúčam. Čo sa týka aj vybavenia, tak som veľmi spokojný, dostal som sa k veciam, o ktorých sa mi pomerne ani nesnívalo a takisto aj prístup pedagogov je veľmi priateľsky, by sa dalo až povedať, taká rodinná atmosféra tu naozaj vládne. Poslanci výboru mestskej časti Sever sa pri spoločných stretnutiach rozhodli urobiť niečo viac pre svojich obyvateľov, utužiť medziľudské vzťahy a ponúknuť možnosť ľuďom na oddych, ale aj zábavu. Toto všetko bolo obsiahnuté hneď v troch dňoch minulého týždňa a všetko dopadlo na jednotku. Všetko to odštartovalo v piatok večer, kedy si mohli Severania, ale aj obyvatelia iných mestských častí priamo na námestí pod holým nebom pozrieť nový český film, ktorý je zrkadlom turbulentných 60. rokov minulého storočia a ktorý valcuje kina i emócie divákov. Zatiaľ veľká spokojnosť, vidím, že aj ľudia, tá spätná väzba je pozitívna. Včera sme mali tak do 150 ľudí na kine, mali sme aj také pozitívne ohlasy hneď po premietaní a bol to veľmi emotívny film, hlavne pre tých, ktorí si zažili ten rok. Takže spokojnosť bola a len už sa trošku večer ochladilo, tak uvidíme aj dnes, dokedy vydržia ľudia. Sobota patrila na námestí všetkým fanúšikom hudby, spevu, ale ako sme sa presvedčili aj tanca. Hneď niekoľkohodinový hudobný maratón ponúkla známa martinská kapela Nemôžem povedať, ktorá očividne vie, ako robiť zábavu. Obím ma tú krásu kráš, nech voní cítim mráz.
No, je to nová akcia, nové podujatie, ktoré sme sa rozhodli zorganizovať. Ešte kým je takto teplúčko pekne, kým ešte není zima, tak skúsili sme to a sme veľmi nadšení, že je to takto. Super je to. A keď nemá nikoho, keď sa mi žení, snáď rastlí, kde baba. A čo má, bude ma strašne rada, komu len ich dá, ktorú svetnem prvú, tej ju dá. Komu len ich dá. Spokojná za túto zábavu. Chýbalo to tu? Chýbalo, veľmi chýbalo. Malo by to byť viacej. By sa to viac... No ja som tu len prišiel, tak ešte som sa musel trocha rozhľadiť. Ale... to páči, ale to ma hnevá, že ľudia frflu, nič sa nedieje. A keď sa deje, tak neprídu. Ale ono, že to tu má byť do večera, do 9, tak hádam sa nazbierajú. No asi staré baby ujdu domov už. No a ja som stará baba. Ale vy tu budete do 9, dúfam. No to neviem, či vydržím sedieť. Môžete ísť aj tancovať? Nemôžem, lebo ma bolia nohy strašné. Aha. By som rada. Ja sa tu tak trepem na tej lavičke. Dobre hrajú? Dali už aj nejakú tú vašu? Áno, dali. Ktorú? Na čo pôjdem domov. A jej môžete dať. A presne, na čo pôjdete domov? Však keď je tu tak dobre. Keď nemám nikoho. A je tu tak dobre. A je tu veľmi dobre. Slnko nám sa zabávame a sme radi, že sme tu. Chlapci pekne hrajú. Moje sú všetky, tieto staršie pesničky, ja to moderné moc nemusím. Zahrali všetky, pekne, pekne. Ja to mám rada, ja mám, kde sa hrá, tak som. Aké to je pre vás, že naozaj máte tu niekoľko hodinový maratón? Dá sa to zvládnuť? Včera sme tiež mali maratón do rána a sme hrali a my sme už na to zvyknutí, tak po tých 40 rokoch, čo sme hrávali po tých zábavách, hrávali sme piatky, soboty, niekedy aj nedele a tak to máme už krvi, asi nás tá muzika baví a máme to radi tú muziku a môžeme akože keď rozdávame radosť ľuďom, tak je to super. Ove, hopa! Prečo si ma nečakala doma? Nespala si celý týždeň doma. Som veľmi rada, že teda kolegovia a poslanci podporili túto akciu kvôli tomu, že teda mali sme MDD, ktoré bolo pre detičky, teraz sme to dali tak, že kino je pre všetky vekové kategórie, kapela, nemôžem povedať, Martinská je teda známa, takže ľudia prídu takisto všetkých vekových kategórií a zajtra od 15. bude vlastne dýchová hudba Strečnianka, na ktorú sa tiež tešíme. My sme si povedali, že spravíme pre našich Severčanov takýto víkend, ktorý si užijú, zabavia sa, zatancujú a bude to super. Komu ako vyhovuje, lebo každý nemá čas, že piatok alebo sobotu, tak si vybere nejaký deň a je to príjemné. No tak treba pre to mesto niečo robiť. Je to pekné, že sa starajú. Matičiari si na spomienkovej slávnosti pripomenuli 90. výročie od narodenia vysokoškolského pedagóga, matičiara, literárneho a kultúrneho historika, vedca, editora a archivára doktora Michala Eliáša, osobnosť národného aj vedeckého života. Matica Slovenska, keďže to bola ustanovizeň, ktoré pracoval takmer 35 rokov, sa rozhodla sprítomniť jeho odkaz a trošku do určitej miery aj osvetliť jeho životné cesty aj literárnu tvorbu. Zastával významné funkcie. Svojho času bol riaditeľom literárneho archívu a potom také ústredného pracoviska, ktoré sa volalo Pamätník slovenskej literatúry. To bola tá jeho organizačná práca. Michal Eliáš sa venoval samozrejme literárnej tvorbe, čo sa týka prezentácia slávnych Slovákov, najväčších národných osobností, či dejín Matice slovenskej, ale súčasne bol aj historikom slovenskej literatúry ako takej. Predovšetkým sa zameriaval na staršiu slovenskú literatúru a dejiny Matice slovenskej. Bol autorom viacerých významných monografií, štúdií, článkov, redigoval literárny archív. To bola taká odborná ročenka, ale
venoval sa najmä vydávaniu matičných prameňov, dokumentov, ale aj širších literárnych edícií. Michal Eliáš svojou aktívnou, plodnou a literárnou činnosťou približoval diela stredovekých autorov ako Jána Bokácia, barokového Hugolína Gavloviča či Petra Benického. Vďaka nemu sa tieto vzácne diela dostali bližšie k ľuďom. Sme zistili, že vlastne za ním je 86 knižných jednotiek. Sú to rôzne, predovšetkým tie edície prameňov, ale aj tak pripraviť 86 kníh a okrem toho stovky štúdií a tisícky článkov a hesiel, čiže to je obrovské dielo. A naozaj bol to človek pracovitý, konštruktívny, optimistický. Na jeho počesť a pamiatku bola inštalovaná výstava fotografií a slávnostne odhalený jeho portrét. Našou prvoradou matičnou prioritou je zachovať kolektívne historické vedomie národa a svojich veľkých synov. Poznal som ho osobne, pretože som s ním dlhé 10 ročia robil ako vedecký pracovník, lebo sa venoval vedecko výskumnej činnosti. Prakticky na dennej báze sme sa stretali a tak si na neho spomínam ako na vynikajúceho odborníka a dobrého, príjemného človeka. Jeho odkaz je veľmi silný a prácu, ktorú zanechal z tohto, dá sa povedať, žriedla, dodnes čerpá nielen Matica slovenská, ale aj Slovenská národná knižnica. Vytvoril dielo, ktoré sa stalo súčasťou nielen slovenskej literatúry a slovenského archivníctva, ale aj celej našej kultúry. V galérii Mikuláša Galandu v Turčianskych Tepliciach sa konala finisáž výstavy Miroslava Bartoša s názvom Akvarelové letokruhy. Išlo o výber tvorby tohto autora, ktorý je okrem výtvarníka aj básnikom, esejistom či publicistom a rozlúčku so svojou výstavou spojil s oslavou svojho životného jubilea. Ja som z tejto chvíle akoby tak trošku dezorientovaný, ako je to možné, že prišla na mňa 75-ka. Je to také až nepochopiteľné, lebo sa na to necítim a som akože v plnej tej síle a tvorím, že som si to ani nevšimol. Takže toto bola aj príležitosť, ale chcel som aj ukázať dielo v podstate za 50 rokov, ktoré som vytváral, keďže som skončil vysokú školu v roku 1974. No, máme tu 50-ku a 75-ku, tak som si to spojil. Miroslav Bartoš je rodený Lipták. Narodil sa v Ružomberku, no už začiatkom 80-tych rokov ho osud zavial do Turca, ktorému zostal verný dodnes. Pri jeho tvorbe ho najviac inšpiruje krajina a príroda, no keďže je zároveň aj poetikom a prozaikom, nevedel by sa rozhodnúť, čo je väčšou srdcovou záležitosťou. Text aj maľba sú u neho rovnocenné a svojou tvorbou vždy dokáže nadchnúť tak nadšencov výtvarného umenia, ako aj krásneho slova. On má cít aj k tomuto regiónu. Ťažko sa mi hľadajú slova, no on je obojživelník, viete, on spája aj tú kresbu s tou poéziou a vzájomne sa to tak doplňa. Keby ste poznali viac tých jeho kníh, tak ono sa to tak vzájomne doplňa, takže on tu určite zanechal v tom Turci hlbokú brázdu, ale určite ešte nekončí. Ja spájam tú duševnú prácu s fyzickou, to nie len, že maľujem, ale robím aj v záhrade, alebo chodím do lesa, alebo vykonávam isté veci, ktoré aj treba prakticky urobiť okolo domu. Takže ja som vždy od malička pracoval aj s drevom. Som z Liptova, tam spod Vlkolínca, takže tam som s otcom chodil, so starým otcom do lesa a poznám všetky tie zážitosti okolo toho života, ako Vlkolínčania zvážali to drevo a vozili seno po tých úzkých cestičkách. Miroslav Bartoš má na konte viacero básnických zbierok, je autorom esejí o zmysle života a aj ako výtvarník svojou tvorbou pohládza nie len oči, ale aj dušu diváka. Tak nech mu to ešte dlhé roky píše, maľuje a nech má okolo seba stále dostatok inšpirácie a v sebe entuziazmu na ďalšiu a ďalšiu krásnu tvorbu. Mirovi by ste nehádali ten vek, vek je len číslo u mužov, Miro proste ide a to umenie ho drží pri živote, je to naša galéria, takže
on je dušou tej galérie. No my sa snažíme to nejako ekonomicky posilniť, aj prerobiť, aj proste dať tomu nejakú tvár. No a Miro je tá duša, takže tam musí byť tá symbióza. Pán Bartoš versus mesto. Udieram dlátom alebo na ten papier maľujem, ale zároveň organizujem aj výstavy pre iných. Ja tu som kurátorom pre iných, iné výstavy. A tým sa ja stretávam s inými formami umenia, s inými ľuďmi a to mi tiež prináša radosť. Takže sám získam informácie a sám mám dobrý pocit, keď môžem niekomu inému sprostredkovať ten kontakt, ktorý aj ja mám s tými divákmi alebo čitateľmi. Po letnej pauze začína pre Martinský krasoklub nová sezóna a túto okrem tréningov spojili aj s už povedzme tradičnou a čoraz obľúbenejšou školou korčuľovania. To znamená, že všetci, ktorí sa chceli zdokonaliť v pohybe na ostrých nožoch, prípadne si robia záľusk aj na krasokorčuľovanie, mali dvere otvorené a mohli sa vopred registrovať. Školu korčuľovania organizuje Martinský krasoklub spolu so správou športových zariadení a tento raz sa veru majú čím chváliť. Rok je to škola korčuľovania, korčuluje celé mesto, takže nie je výlučne pre deti, ale vlastne je aj pre väčšie deti, staršie a takisto je aj pre adult, čiže pre tú úplne dospelú generáciu, ktorá sa chce ešte v tom neskoršom veku naučiť korčuľovať. A my sme už videli, že niektorí takí naozaj sú. Áno, niektorí naozaj takí sú. Keďže sme si to už minulý rok vyskúšali, že sme mali prvýkrát tú takú trošku väčšiu skupinu tých dospelých, tak a v podstate ostali nám verní a chceli pokračovať v tom krasokorčuľovaní, tak sa rozhodli znovu zapísať do školy korčuľovania a pokračovať. Škola korčuľovania odštartovala 2. septembrový piatok a organizátorom neostáva nič iné, len veriť, že všetci to spolu šťastlivo potiahnú celé 3 mesiace, aby mohli dať priestor aj ďalším, lebo záujem prekračuje kapacitné možnosti. Máme kapacitu 50 ľudí na ľade a tá je naplnená. Samozrejme, že ak by boli záujemci, tak môžu sa ohlásiť a v januári, hneď začiatkom januára, budeme robiť vlastne ako keby druhé kolo školy korčuľovania v tejto sezóne, ktoré bude takisto trvať 3 mesiace, takže vtedy treba, aby prišli tí ľudia, aby prišli na ten zápis, pretože naozaj kapacita je tej ľadovej plochy obmedzená. Mne sa to páči a priviedli ma k tomu deti. Moje deti začali korčuľovať, chodiť na krasokorčuľovanie a mala som tú možnosť, že budem vlastne chodiť s nimi na ľad. No a vtedy sa to vlastne tak tiahne až doteraz a je to pekné a fajn. A čo hovoria deti, keď vás vidia na tých korčuliach? Hovoria, že mami, ide ti to, alebo treba sa ešte v tom alebo v tom zlepšiť? Tak nedá sa to porovnať, lebo ja mám školu korčuľovania a deti majú, sú v krasoklube, hej, takže ich počet tréningov je úplne niekde inde, oni už sú naozaj oveľa lepšie, ako ja, hej, takže áno, tak mi hovoria, že kde mám chyby a čo všetko zle robím. Ja som počula, že ty si tu už chodila aj v lani, je to pravda? Áno. Potom na čo sem chodíš znova? Ty už podľa mňa musíš všetko vedieť. Viem, ale chcem sa zdokonaľovať. Chcem sa naučiť krasokorčuľovské skoky a také, čo na súťažiek. Sesternica ma sem doviedla, lebo aj ona korčuluje, no tak som chcela aj ja. Dobre, tak a povedz mi zatiaľ, ako to prebieha? Čo si sa už nové naučil? Naučil som sa robiť citróniky. Je veľmi dobré, že veľa detí príde s mamami a vlastne tie mami ostávajú na tom ľade a takisto ostávajú na tom ľade aj tie deti. A nie len maminy. Deťom idú príkladom, alebo povedzme tak, že deti idú príkladom aj oteckom, veď ktorý rodič by pre dieťa neurobil všetko na svete, keď aj naučiť, prípadne zlepšiť sa v korčuľovaní. Ja som tu, lebo som sa rozhodol, že budem rozhodca kvôli svojmu synovi. Synom, ktorí hrajú a myslím si, že tak ako by mali byť kvalitní hráči, tak potrebujeme aj kvalitných rozhodcov a ich dosť málo, no tak som sa teda na staré kolena prihlásil. Tá hodina prebieha hlavne veľmi namáhavo, už ma bolia kolena, už som spotený. Treba len cvičiť a sústrediť sa a snažiť sa aj, keď je človek už naozaj, že starší a zabehnutý, urobiť niečo nové tak, aby bola trenérka spokojná. To ja si myslím, že je to perfektné a že je tá možnosť aj pre tých dospelých, že to vlastne urobili, tak je to perfektné a super, že sa to podporuje aj mestom a všeobecne. Hej. Je to úplne iné, ako keď je iba na
na verejnom korčuľovaní, kde sa vlastne možno do kolíčka a už sa nedá nikde posúvať, lebo tam už to už viete a ďalej čo, hej. Ale tu vám to naozaj ukážu, že čo a je to super.